špekulácie o tom, že USA budú tlačiť na to, aby sa USA bondy rolovali na 100-ročné alebo bez splatnosti. Aké to môže mať dôsledky? Trump plánuje Golden Dome. Čo keď prestane splácať dlh úplne? Áno, sú také špekulácie, aj sa ma to pýtajú ľudia, spomína sa to, ale podľa mňa by to bolo záhol, že by si Američania strelili do nohy. Že toto keby vyhlásil, alebo čo, tak si zhoršia svoje financovanie svojho dlhu, lebo teda to je ako obrovský signál o neserióznosti a neochote splácať svoje záväzky. Ono v podstate by to podľa mňa spustilo aj všetky tie poistky proti defaultu, lebo to je default, že vy keď zmeníte kalendár splatnosti svojich záväzkov, tak vlastne to je reštrukturalizácia dlhu, to je default. To presne urobil Grécko z to, ako Európska menová ECBčka a Európska únia sa vykrúcali, že to nie je default, a to spravili Grécku, že mu natiahli splatnosť toho jeho dlhu o neviem koľko na desiatky rokov. Ale to je default, lebo keď sa zmenia podmienky dlhu vzhľadom na neschopnosť splácania dlžníka, tak to je default. Čiže podľa mňa to nechcú robiť, ako možno niekto to spomína ako jednu z možností, ale ani v ich akože o mnoho lepšie pre nich je, a on takto asi aj dopadne a tak sa to bude robiť, je, že tá inflácia, že ak bude problém, ak bude recesia a oni budú potrebovať veľa peňazí si napožičiavať a budú mať stále taký vysoký deficit, tak centrálna banka začne nakupovať znova tie dlhopisy. A to je zázračný stolček pre strisa, že to je akože tam je nekonečný dopyt. A samozrejme, že sa to ukáže na cenách, ale keď sa to ukáže na cenách, tak im to zníži reálnu hodnotu toho záväzku, čiže to je ako perpetuum mobile. Čiže oni si vlastným skupovaním dlhopisov, čiže ak ich vlastná centrálna banka bude skupovať ich dlhopisy, vedia vyriešiť dlhový problém tým, že to dajú do tej inflácie a tú infláciu potom zjedia všetci, kto používajú doláre a kto držia tie ostatné dlhopisy. Čiže podľa mňa má to o mnoho jednoduchšie a o mnoho ľahšie riešenie ako takéto rôzne dobrodružstva, že povedia, že vôbec nesplácame dlhy. To by bolo hlúpe vyslovene. Keď majú centrálnu banku a majú svetovú rezervnú menu, jednoducho si to môžu vytlačiť.